Ako ten čas letí. Prešlo už 25 rokov od chvíle, čo som napísal svoju prvú knihu o archeológii a v nej príbeh Koniec náčelníka. Keď som ho písal, ani som netušil, že začínam takmer veštecky. Málo ktorý hrob vie natoľko rozbúriť hladinu pokojného, triezvého vedeckého sveta, ako to urobil hrob, ktorý nad Zemplínom, dnes málo významnou dedinou v Trebišovskom okrese, kedysi sídlom župy, objavil profesor Vojtech Budinský-Krička. Navyše rozbúril nielen hladinu vedeckého sveta, ale v Maďarsku riadne pomútil aj hladinu občianskeho života. Musím povedať, že nielen v Maďarsku, ale aj môjho osobného, vlastného. A pritom som si vždy dával záležať, aby som nenaplnil slová slávneho francúzskeho básnika, ale aj esejistu Paula Valéryho, ktorý napísal. Dejiny sú najnebezpečnejším produktom vypracovaným v laboratóriách nášho rozumu. Pobádajú k snom, opíjajú národy, prebúdzajú v nich falošné spomienky, zveličujú ich reflexy, rozjatrujú ich staré rany, zbavujú ich pokoja a uvrhujú ich do mánie a velikášstva alebo stihomamu. A pritom som v tom bol nevinne. Hoci na druhej strane som si o nadávky vlastne povedal. Povedzme si niekoľko triezvých faktov z archeologického výskumu. Veď to boli napokon oni, čo zdvihli tú vlnu zvedavosti a hnevu. Začalo sa to celkom nevinným výskumom keltsko-dáckého pohrebiska na vršku Seelmalondomb, tesne nad hospodárskym dvorom zemplínskeho družstva. Z vedeckého hľadiska síce šlo o významný problém, ale laik tu nevidel nič mimoriadného. Ak pravda nerátame efektný výhľad na pozoruhodne stvárnenú vyvýšenú plošinu dnešného cintorína s dvomi kostolmi, grécko-katolíckým a kalvínským, až dojemne zmierlivo stojacími vedľa seba, kostolmi, ktoré už ani tušiť nedávajú, že kdesi pod nimi spočívajú základy uhorského župného hradu a pod ním trosky slovanského hradiska, výhľad na okolitú krajinu s holými alebo len sporadicky porastenými kopcami a impozantným vlniacím sa tokom Bodrogu. Niekoľko riadkov textu a koľko geografických a historických zaujímavostí. Kalvínsky kostol, to je ten ďalej od nás, postavili na gotických základoch. A nepostavili ho tu náhodou. V 17. storočí patril Zemplín Rákociovcom. Stal sa teda súčasťou historického Sedmohradska so všetkým, čo k nemu patrilo. Aj kalvinizmom. Počas náboženských vojen hrad vyhorel a už nikdy ho neobnovili. Kostoláno. A je pekné, ako zmierlivo si vedľa neho pred 200 rokmi zastal kostol celkom
iného vierovyznania, gréko-katolického. Bodrog je celkom unikátnou. V časoch, o ktorých budeme hovoriť, hraničnou riekou. Nemá prameň. Vzniká sútokom Vejára východoslovenských riek. Tople, Ondavy, Laborca, Uhu a Latorice. Je dlhý len čosi vyše 100 kilometrov a pritom odvodňuje takmer 12 000 štvorcových kilometrov. Ale robí to zle. V bezprostrednej blízkosti dnešných hraníc leží najnižšie miesto na Slovensku. 93 metrov nad morom. A to najlepšie charakterizuje rovinný charakter krajiny, ktorá na jar a jeseň bývala pod vodou. Je to dôležité konštatovanie. Neprechodné močiare sú jedným z kľúčov tohto zvláštneho príbehu. Keď na týchto miestach v roku 1957 začal profesor Budinský Krička archeologický výskum mohylníka zo staršej doby rímskej, bol to jeden z prvých archeologických výskumov v obci Zemplín. Tá sa totiž len pred 20 rokmi poprvý raz zapísala do vedomia tejto vedy, ale urobila to impozantným spôsobom. Čo napokon nebolo ani takým veľkým prekvapením. Už Antonius Sirmai de Sirma vo svojom latinskom diele Notícia topografika z roku 1803 uviedol, že sa tu našli rímske mince a jedna minca s vtákom, ktorú vraj niektorí pripisujú Atilovi. O 100 rokov neskôr iná, už maďarská kniha Zemplén v Ármede spomína Zemplín ako baňu na starožitnosti. Ale až nestor slovenskej archeológie Štefan Jančák po svojom príchode 27. júla 1937 zistil, že pod stredovekým župným hradom drieme veľká história. Praveká, stredoveká i staroslovanská. Vtedy vyhotovil tento plán. V jeho časoch ešte bola všade naokolo voda. Robila zo Zemplína takmer nedobytnú pevnosť, ktorú Janšák porovnal s Devínom. Je to dôležité nielen geograficky, ale aj historicky. Zemplín i Devín boli hraničné hradiská Veľkej Moravy. Pravda, na opačných koncoch ríše. Budinského Kričku osobitne zaujala mohyla číslo 4. Bola totiž iná. Oválna. Ostatné kruhové. A väčšia. No najmä vo všetkých mohylách boli žiarové hroby, v tomto medzi žiarovými v strede kostrový. Po odkrytí povrchových vrstiev sa ukázala široká, impozantná hrobová šachta, ktorú vykopali do navršenej mohyly, čo je zvláštnosť. V hrobovej jame bola spráchnivelá rakva, vydlabaná z mohutného dúbového kláta. Vedľa nej kosti konskej hlavy a nôh, vo vnútri hrob staromaďarského bojovníka, jeden z najbohatších v celej Karpatskej kotline. Z muža sa veľa nezvýšilo, niekoľko kostí a zubov. Kyseliny dubového dreva, ktoré rozhlodali kostru, však ochránili časti odevu. Na kovaniach boli zvyšky textílií, kože a kožušiny,
zdá sa, že z Kuny. Muža uložili do hrobu v odeve zdobenom striebornými stovkami strieborných gombíkov, kovaní, puklic. K telu mu dali nádhernú zlatom zdobenú šablu, ale v celkom nezvyčajnej polohe, hrotom tvári a rukoveťou k nohám. Vyzerala asi takto. V hrobe bola nádherná, strieborná, pozlátená šálka, zlaté šperky, zbrane, prepichové ozdobné kovania opaskov, remeňov a rozličné nášivky. A veľké množstvo pozlátených gombíkov. Takmer 500 zlatých, strieborných a bronzových predmetov a všetky vyrobené v dielňach v nadčiernomorských stepiach medzi Dneprom a Donom. A tam mali starí Maďari svoju vlasť. Muž teda zrejme zahynul počas pochodu do Potisia. Pravlasť starých Maďarov ležala približne v dnešnom Baškírsku medzi riekami Kama a Volga, asi tak v trojuholníku Kazaň, Kujbyšev, Ufa. Žili tam v područí Turkov. Približne okolo roku 830 sa 7 kmeňov Meder, Niek, Kürdjarmat a ďalšie oslobodilo a odtiahlo do stepí nad Čiernym morom. Mali vraj okolo 20 000 jasov, to je asi 500 000 obyvateľov. Je to isté, že len odhad, ale približne v roku 839 sa objavili na Dolnom Dunaji. O 25 rokov už lúpili v okolí Viedne a Linca a o ďalšie štvrťstoročie sa po boku Byzantíncov dostali do vojny s Bulharmi. Lenže tí sa spojili s Pečenehmi, ktorí potom vtrhli do vlasti starých Maďarov. Obyvateľstvo bez bojovníkov, ktorí bojovali kdesi v Bulharsku, muselo určite za cenu veľkých strát ujsť. Obrovská masa, vedená vojvodom Almošom, otcom Arpáda, roku 896, zrejme už v spojení so svojimi bojovníkmi, prekročila Karpaty. Veľká Morava, oslabená po svetoplukovej smrti vnútornými rozpormi a neustálými bojmi s Frankami, tento nápor nevydržala. Zanikla. Kedy sa to presne stalo, nevedno. Okolo roku 906 spomínajú kronikári, že už nejestvuje. Ale ešte roku 942, a to je zaujímavé, staromaďarskí bojovníci, zajatí až v Španielsku, rozprávajú, že v susedstve ich vlasti, v Karpatskej kotline, leží krajina a mesto Morábia. To je určite zaujímavé. V zemplínskom hrobe bolo aj 5 strieborných puklíc, terčíkov. Ženy ich údajne nosili vo vrkočoch. V mužskom hrobe sa dovtedy aspoň podobné nenašli.
Možno sa teda do hrobu dostali spolu s vrkočmi, ktoré si ženy na znamenie smútku odstrihli a hodili na mŕtvého. Do jedného z terčíkov bol vyritý bájny orol Turul, erbové znamenie Arpádovcov. Logicky sa teda musela objaviť otázka, mal mŕtvy zo Zemplína niečo spoločného s Arpádovcami? Otázka síce logická, ale nezodpovedateľná. Tak sa to aspoň zdalo. Lenže o 3 roky sa stala neuveriteľná vec. Iný archeológ, Blažej Beňadyk, objavil pri výskume valu, teda o veľký kus ďalej, malý strieborný gombík, totožný s gombíkami v hrobe. Vojtech Budinský-Krička mi povedal, podľa profesora Feticha, staromaďarský veľmož padol pri dobíjaní Zemplínskeho hradiska. Pravdepodobne vo víťaznej bitke, ak zostal čas i pokoj na výpravný pohreb. Strieborný gombík sa s najväčšou pravdepodobnosťou našiel na mieste, kde zahynul. Už sme o tom hovorili. Štefan Janšák porovnal Zemplín s Devínom. Prirodzenú vyvýšeninu valom opevnili Kelti alebo Dáci, Veľkomoravania si na nej postavili hradisko veľké takmer 2,5 hektára. Vtedy dostal Zemplín svoje meno, Zemnen, zemný hrad. V roku 895 alebo 96 ho dobili starí Maďari. Ako sa to presne stalo, nevedno. Stredoveké kroniky o tom síce píšu, sú však o celé stáročia mladšie a sú v nich teda aj domysly, výmysly, niekde aj nezmysly. Najpodrobnejšia je latinská anonymová kronika. Po slovensky vyšla len raz, časopisecky. V roku 1877 v preklade Fráňa Víťazoslava Sasinka, ktorý síce nie je presný, archaický jazyk však pôvab nepostráda. Počúvajme. Vojvoda Almoš s jeho pohlavármi šli na koňoch k hradu Hung. To bude asi slovanský Užhorod. Aby ho dobili. A keď položili tábor vedľa múru, vtedy župan tohto hradu menom Laborci, dajúca na útek, ponáhľal sa na Zemplínsky hrad. Vojaci vojvodovi prenasledujúc ho a vedľa akéhosi potoka lapiac ho, žinkou ho obesili na tom istom mieste. A od toho dňa menovali ten potok dla jeho mena Laborci. Almoš za svojho života ustanovil Arpáda za svojho vojvodu a prikazateľa. Bol menovaný vojvodom Uhorska a po Hungu nazvaní boli všetci jeho vojaci Hungárii dla jazyka cudzincov a to pomenovanie trvá až dodnes po celom svete. To s Laborcom a Hungáriou je nezmyslom. To sú oveľa staršie názvy. Zaujímavá je však tá vec, že vojvoda Almoš v Užhorode a možno na Zemplíne ustanovil Arpáda za vojvodu. Nádherná obrázková kronika, ktorá vyšla nedávno aj po slovensky, to opisuje inak.
Arpádovho otca zabili v Sedmohradsku a tak nemal dopriatý vstup do Panónie. Pamätajme si to. Vojtech Budinský Krička napísal o zemblínskom hrobe v spolupráci s maďarským archeológom a umenovedcom Nándorom Fetichom nemeckú knihu Das Altungarische Fürstengrab von Zemplín. Fetich prišiel na zaujímavé veci. Telo vraj neležalo na chrbte, ale na bruchu. Hlava nebola na pleciach, ležala pri nohách nebohého. V šabli identifikoval dvojníčku arpádovskej šable z Viedne. Fetich ju dobre poznal, napísal o nej knihu. Lenže zemplínská šabla nebola uložená vedľa mŕtvého, ale pohodená rukoveťou k nohám. Profesor Fetich vyšiel so šokujúcou teóriou. Veľmož nezahynul v boji. Popravili ho, sťali, hoci patril medzi najvznešenejších, ako ukazuje šabla a rytina orla, azda priamo medzi Arpádovcov. Profesor Fetich ponúkol aj meno. Almoš. Král, ktorý neprišiel do Panónie, zahynul už v Sedmohradsku, zahynul však rukou vlastných ľudí z trestu za to, že svoj národ priviedol na okraj skazy. Fetich vyvolal búrku odporu. Ľahko si to predstaviť. Almoš zahynul rukou vlastného syna. Arpád, zakladateľ vlasti otcovrahom. Veď si len predstavme, čo by u nás zožal vedec, ktorý by napríklad prišiel s teóriou, že Pribina zahynul rukou vlastného syna Kocela. Ale ani profesor Budinský Krička nebol spokojný. Profesora Feticha si veľmi vážim. S jeho názormi sa však stotožniť nemôžem, povedal Vojtech Budinský Krička. Staromaďarského veľmoža pochovali s pietou pod jednou z najväčších mohiel. Uložili ho v normálnej polohe, na chrbte. Ani hlavu mu nik neocekol, bol menšej postavy. Šabla síce ležala rukoveťou k nohám, zrejme však v súvislosti s nejakou poverou. A napokon sa prikláňam k názoru antropologa, že zubné korunky a kosti patrili mužovi, ktorý zomrel v dospelom alebo skôr v mladšom veku. Nándor Fetich svoju koncepciu už brániť nemôže. Vydania spoločnej knihy sa nedožilo. Zomrel krátko pred jej vydaním. Ani profesor Budinský Krička už nežije. A predsa sa záhada zemplínskeho hrobu dočkala riešenia, a to tým najsympatickejším spôsobom, novými vedeckými argumentami, ktoré som do svojej knihy dostať už nemohol, pretože ich až v rokoch 1986 až 90 priniesol výskum maďarského archeológa László Révésa na staromaďarskom pohrebisku asi 20 km od Zemplína na druhom brehu rieky Bodrog v Karoši. A jeho výsledky prekonali všetko očakávanie. Našlo sa 73 hrobov z konca 9. a prvej polovice 10. storočia. Viaceré boli veľmi bohaté, ako dokladajú ozdoby opaskov. Luxusné zbrane. Šperky. Súčasti konského postroja a unikátne sedlo.
Ak ležal v zemplínskom hrobe Álmoš, mohol byť v Karoši aj tucet vojvodov. A predsa je zemplínsky hrob niečím jedinečný. Je to jediný bohatý hrob za Bodrogom. Starí Maďari sa uspokojili s tým, že zničili hradisko a vydali sa ďalej na západ. Ešte predtým pochovali svojho vojvodu, ale do starej mohyly na stavbu novej už nebol čas. Hradisko zaniklo, Slovania zostali. Veľavravné sú nálezy z Rakamazu pod Tokajským vrchom v polohe s podivným slovensko-maďarským názvom Stráža domb, hradný vršok. Ležia na pôde, ktorú starí Maďari obsadili už v prvej vlne a Slovania tu zostali žiť spolu s nimi. A tým by sa príbeh o stratenom gombíku mohol skončiť. Iba zda ešte na záver dejinné poučenie, ak také vôbec jestuje. Pripomeňme si predstavy o krvavom zániku Veľkej Moravy. Isté, že bol aj taký. Ale už jej vznik bol krvavý. Ani Pribina neodišiel z Nitry dobrovoľne. Vyhnali ho a tak sa stalo, že za Dunajom pod ochranou Frankov vzniklo na celé 10 ročia Veľkej Morave nepriateľské stredisko. A ani jej rozpad nebol jednoznačný. Spomeňme si na nesvornosť Svetoplíkových synov alebo správu o zajatí staromaďarských bojovníkov a Španielsku, o ktorej sme už hovorili. A aj archeológovia dokázali, že napríklad Bratislavské hradisko nezaniklo vpádom starých Maďarov. A rovnako Ducové, Pribinov Zalavár, ani Zemplín. Celé Veľkomoravské Slovensko sa včlenilo do nového Uhorského kráľovstva. A rovnako celá Veľkomoravská Morava do kráľovstva Českého. Čo s tým? Nič. Iba netreba zabúdať, že ani dejiny nie sú jednoznačné.